Grafické karty známe ako GPU, čo je skratka pre Graphics Processing Unit, sú kľúčovou súčasťou moderných počítačov. Premenili spôsob, akým vnímame digitálny svet a posunuli hranice herného priemyslu, zábavy a kreatívnych profesí. Dnes si teda povieme o grafických kartách a preskúmame ich históriu, funkciu, využitie, princípy fungovania a aj tipy na nákup grafických kariet. Grafických kariet sa začala v 70. rokoch 20. storočia s príchodom farebných monitorov, ktorý boli grafické karty integrované do základnej dosky a ponúkali len základné funkcie. Až v 80. rokoch sa objavili prvé dedikované grafické karty, ktoré priniesli výrazné zlepšenie grafického výkonu a otvorili dvere pre náročnejšiu grafiku a hry. Taká zaujímavosť je, že prvá komerčne dostupná grafická karta IBM CGA bola uvedená na trh v roku 1981 a mala iba 16 kB pamäte. 90. roky priniesli revolúciu v podobe 3D akcelerátorov, ktoré umožnili realistickejšie a plynulejšie zobrazovanie 3D grafiky. Spoločnosti ako FreeDFX a Nvidia sa stali lídrami v tomto segmente a uviedli na trh legendárne modely ako Voodoo a GeForce. Nový millennium priniesol ďalší skok vopred s príchodom shaderov, programovateľných jednotiek, ktoré umožnili vývojerom hier a grafikov vytvárať ohromujúce vizuálne efekty. Grafické karty sa stali čoraz výkonnejšími a komplexnejšími, pričom sa do nich integrovali aj ďalšie funkcie ako fyzikálna simulácia a umelá inteligencia. Dnes sú grafické karty neodmysliteľnou súčasťou herných počítačov, ale ich využitie siaha oveľa ďalej. Používajú sa v profesionálnych grafických staniciach pre náročné 3D modelovanie, animácie a renderovanie. Využívajú sa v dátových centrách pre akceleráciu výpočtov s využitím umelej inteligencie a strojového učenia. A nachádzajú sa aj v smartfónoch, tabletoch, embedded zariadeniach, kde umožňujú plynulé zobrazovanie grafiky a videa. Grafická karta plní úlohu spracovania a zobrazovania grafických dát na monitore. Príjma dáta z procesora počítača, ktoré definujú, čo sa má na obrazovke zobraziť, ako napríklad obrazové body, farby, textúry a transformuje ich do digitálneho signálu, ktorému rozumie monitor. Okrem toho grafická karta spracováva aj 3D grafiku, aplikuje rôzne efekty a techniky tieňovania a osvetlenia a vytvára tak realistický obraz 3D scény. Moderné grafické karty disponujú rôznymi technológiami a funkciami, ktoré im umožňujú dosahovať ohromujúci výkon. Jej srdcom je grafický procesor, alebo teda aj to GPU. Je to špecializovaný čip, ktorý je zodpovedný za náročné výpočty súvisiace s grafikou. GPU pracuje v tandeme s pamäťou VRAM, vysokorýchlostnou pamäťou, ktorá ukladá obrazové dáta, textúry a informácie o 3D scéne. VRAM umožňuje GPU rýchly prístup k potrebným informáciám, čím sa zabezpečí plynulé a realistické zobrazenie grafiky. Grafická karta komunikuje s počítačom prostredníctvom rozhrania zbernice, ktorá spája grafickú kartu s procesorom a základnou doskou. Najbežnejšie rozhrania sú PCIe a PCI Express, čo novšie generácie ponúkajú vyššiu rýchlosť prenosu dát pre náročnejšie grafické úlohy. Výsledkom spracovania grafických dát sú obrazové informácie, ktoré sa prenášajú do monitora cez výstupy. Najbežnejšie typy výstupov sú HDMI a DisplayPort, ktoré umožňuje pripojenie moderných monitorov s vysokým rozlíšením a obnovovacou frekvenciou. Pretože grafické karty pri náročných úlohách generujú značné teplo, je kľúčový systém chladenia. Ten odvádza teplo GPU a pamäte a zabraňuje tak prehrievaniu a nestabilite. Moderné grafické karty využívajú rôzne typy chladenia od pasívnych chladičov s ventilátormi až po sofistikované vodné chladenie pre náročnejších používateľov. Kombinácia týchto komponentov ako grafický procesor, pamäť, rozhranie, výstupy a chladenie robí z grafickej karty výkonný nástroj pre zobrazovanie grafiky. Výber správnej grafickej karty závisí od vašich potrieb, či už ste náruživý hráč, profesionálny grafik alebo potrebujete grafický výkon pre náročné výpočty. Grafická karta funguje na odlišnom princípe ako centrálny procesor. CPU je všeobecný procesor, ktorý dokáže vykonávať rôzne úlohy postupne za sebou. Grafická karta je naopak špecializovaná na paralelné spracovanie veľkého množstva jednoduchých úloh, obsahuje tisíce jadier alebo stream procesorov, ktoré dokážu simultánne vykonávať rovnaké operácie nad rôznymi dátami. Predstavte si to ako výrobnú linku. CPU je ako jeden pracovník, ktorý postupne spracováva jednotlivé kusy materiálu.
Grafická karta je ako linka s viacerými pracovníkmi, ktorí dokáže súčasne spracovať viacero kusov naraz, čím sa výrazne zrýchli celková výroba. Tento paralelný spôsob práce je ideálny pre grafické úlohy, ktoré zahŕňajú spracovanie miliónov pixelov a komplexných 3D scén. Grafická karta rozdelí dáta na menšie časti a distribuuje ich medzi svoje jadrá, ktoré ich spracovávajú súbežne. Výsledky sa následne spoja a odošlú do monitora, čím sa vytvorí plynulý a realistický obraz. Výber grafickej karty môže byť náročný, nakoľko na trhu existuje široká ponuka modulov s rôznymi vlastnosťami a cenami. Dôležité je zvážiť, na čo budete kartu používať a aký máte rozpočet. Grafické karty sa cenovo pohybujú od desiatok eur až po stovky, v závislosti od výkonu a značky. Pre náročné hranie a bežné používanie počítača postačí karta s cenou okolo 100 eur. Nároční hráči a profesionáli, ktorí pracujú s náročnou grafikou, budú potrebovať výkonnejšiu kartu, ktorá môže stať aj niekoľko stoviek eur. Výkon grafickej karty ovplyvňuje viacero faktorov, ako napríklad počet jadier, takt jadra, kapacita pamäte. Čím sú tieto hodnoty vyššie, tým je karta výkonnejšia a zvládne náročnejšie úlohy. Pre hranie moderných hier v rozlíšení Full HD a vyššom je odporúčaná karta s aspoň 4 GB pamäte a taktom jadra nad 1 GHz. Pred kúpou grafickej karty je dôležité uistiť sa, že je kompatibilná s vašim počítačom. Skontrolujte, či karta má dostatočne výkonný zdroj napájania a či je kompatibilná so slotom prepojenia na základnej doske. Výkonné grafické karty produkujú značné teplo, preto je dôležité zvážiť typ chladenia karty. Niektoré karty chladia pasívne pomocou chladiča a ventilátora, zatiaľ čo iné karty používajú aktívne chladenie s vodným chladením. Pre herné zostavy a náročné použitie sa odporúčajú karty s aktívnym chladením. Medzi najpopulárnejších výrobcov grafických kariet patria Nvidia a AMD. Obidvaj výrobcovia ponúkajú širokú škálu modelov s rôznym pomerom ceny a výkonu. Pred kúpou karty si prečítajte recenzie a porovnajte rôzne modely, aby ste našli ten, ktorý najlepšie vyhovuje vašim potrebám a rozpočtu. Možno aj navštívte kanál Geekboy, ktorý je niekde tuto na boku. Pozrite možno odtiaľ nejaké recenzie. Vlastne aj celé toto video bolo zostrihané len pomocou grafickej karty. Pri výbere grafickej karty je dôležité zvážiť viacero faktorov, ako napríklad rozpočet, výkon, kompatibilitu, chladenie a značku. Pred kúpou karty si prečítajte recenzie a porovnajte rôzne modely, aby ste našli ten, ktorý najlepšie vyhovuje vašim potrebám. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Budem rád, ak zvážite odber, poprípade prezdielate toto video. Dajte mi vedieť do komentárov, čo vás na takýchto tech veciach najviac zaujíma a pozrite aj môj druhý kanál, na ktorom si novo rozbieham aj nejaký ten gaming. Ja som Jakub a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Čau.